Nemáte čas cvičiť? Máte plné zuby opozeraných videokaziet s cvičením? Unavujú vás všetky tie náradia na precvičovanie brušných svalov? Teraz prichádza najjednoduchší spôsob, ako vyformovať svoje telo podľa vlastných predstáv. Budúcnosť fitness je konečne tu. Predstavujeme vám ohromujúci AB Tronic Fitness systém. Pripravte sa spevniť a posilniť svoje horné a spodné brušné svaly a obľúbte si pás, s ktorým sa nezapotíte. Keď som sa pozrela na systém AB Tronic, pomyslela som si, tak toto má vypracovať moju postavu. A potom, ako náhle som ho vyskúšala, bolo to úžasné. Bolo to ako, formovalo mi to postavu. Uvidela som na sebe svaly, o ktorých som ani nevedela, že ich mám. Je to skrátka úžasné. Po 3 týždňoch používania systému AB Tronic som si všimla úžasné výsledky. Schudla som 8 cm v páse a 5 cm v oblasti bokov. Mala som z toho obrovskú radosť. AB Tronic spôsobuje silné vzťahy svalov, ich stimuláciu. Či preto niečo robíte, alebo nie k vzťahom dochádza. Udržiavanie si pružných svalov zachováva svalovú hmotu a vy ste zdravší a vyzeráte lepšie po celý váš život. AB Tronic je vysnívaný elektronický prístroj, s ktorým vidíte zlepšenie okamžite a bez namáhavých a časovo náročných tréningov. AB Tronic je celkom bezpečný a veľmi ľahko sa používa. Kontrolujete 10 hladín intenzity a máte na výber 6 rozličných tréningových cvičení. AB Tronic bude cvičiť za vás, zatiaľ čo vy budete sledovať televíziu, nakupovať, pracovať, prechádzať sa kdekoľvek a kedykoľvek. 10 minút s AB Tronicom sa rovná 600-krát set ľah. Mnohí ľudia sú schopní podstúpiť veľmi prísnu životosprávu a stratia veľa telesných tukov. Napriek tomu svalová hmota nedostáva želané rysy. Môžete zhodiť všetky kilogramy na svete, ale ak nebudete mať vypracované brušné svalstvo, nebudete na pláži vyzerať dobre. So systémom AB Tronic dokážete stimulovať túto oblasť svalstva spôsobom, ktorý má dvojaký účinok. Po prvé, strácate nadbytočnú hmotnosť a po druhé, spevňujete a napínate svalovú hmotu. Svaly je preto možné vyformovať oveľa lepšie, čo jednoznačne zlepší váš vzhľad. Zvyčajne, keď idem do telocvične, cviky na brucho robím na podlahe. A keď som na podlahe, vždy ma z toho bolí chrbát a je to jednoducho nepohodlné. No keď používam fitness systém AB Tronic, môžem byť v akejkoľvek polohe, v ktorej si len prajem. Zaručujeme vám, že schudnete viac ako 5 cm zo svojich stredných partií za menej ako mesiac. Pripravte sa spevniť a posilniť svoje horné a spodné brušné svaly a obľúbte si pás, s ktorým sa nezapotíte. Je to vysnívaný elektronický prístroj, s ktorým vidíte zlepšenie okamžite. Čo ma najviac zaujalo po použití systému, boli jasné obrysy pružných svalov. Svaly sa javia oveľa pevnejšie a už po 3 týždňoch som stratila 5 cm. Systém AB Tronic používam už 3 týždne. Schudol som 8 cm v páse. Cítim sa úžasne. Už nemám tie tučné pneumatiky ako predtým a páči sa mi to. Po 2 mesiacoch používania systému AB Tronic som si všimla, že moje brušné svaly sú výraznejšie a o to mi aj šlo. Sústredil som systém AB Tronic na svoje brucho a po 2,5 mesiaci som stratil 8 cm v miere okolo pása. Bolo to veľmi viditeľné. Môžete sa zamerať aj na ramená, hrudník, sedacie svaly alebo stehná. AB Tronic nemá žiadne drôty, preto ho môžete nosiť aj pod čatami. Systém AB Tronic je veľmi praktický. Neviem si predstaviť, ako by som si do kabelky dala nejaké posilňovacie zariadenie. So systémom AB Tronic je to možné. Môžem si ho odložiť do kabelky, dá sa s ním variť, umývať, môžem s ním čítať a môžem robiť jednoducho veľa vecí naraz a pritom pracovať na úžasnej postave. Jednoznačne to odporúčam všetkým svojim priateľom. Je to nepochybne úžasné. Ako lekár môžem povedať, že všetci si chceme udržať svalovú hmotu v dobrom stave. Obzvlášť v pokročilom veku platí, že čím viac svalovej hmoty máte, tým budete zdravší. A to je niečo, čím sa neustále znepokojujeme, najmä keď nám pribúdajú roky. Na systéme AB Tronic hodnotím pozitívne fakt, že nemusíte ísť do telocvične a robiť cviky ako vspieranie, pri ktorých nám môžu niektoré naše zdravotné problémy brániť, či je to vysoký krvný tlak alebo choré kĺby. AB Tronic spôsobuje silnú kontrakciu a stimuláciu svalu, či preto niečo robíte alebo nie, k vzťahom dochádza. Udržiavanie si pružných svalov zachováva svalovú hmotu a vy ste zdravší a vyzeráte lepšie po celý váš život.
AB Tronic nie je možné dostať v obchodoch. Táto špeciálna televízna ponuka je jedinou možnosťou, ako ho získať. Iné elektronické zariadenia sa predávajú za vysoké ceny. AB Tronic vám teraz ponúkame iba za 3290 korún spolu s náhradnou batériou a praktickou taškou. Okrem toho, že AB Tronic sa používa na brucho, dá sa použiť aj na stehenné svaly. AB Tronic dokáže vypracovať svaly lepšie než čokoľvek iné. Vždy som mal problémy s tučnými bokmi. Myslím si, že ich má každý. Používanie systému AB Tronic naozaj odstránilo z mojich bokov niekoľko centimetrov navyše. Všimla si to dokonca aj moja manželka a to ma skutočne veľmi potešilo. Najlepšou vecou na tomto systéme je, že je vhodný ako pre mužov, tak pre ženy, pre mladých aj pre starších. Dáva im štíhly vzhľad, viete, nie ako tie objemné svalnaté typy z posilňovne, ale zdravý a pružný výzor. AB Tronicu sa to naozaj podarilo dosiahnuť. Tak začnite spevňovať svoje brušné svaly. Zavolajte na telefónne číslo 02 534 14 770 a objednajte si svoj AB Tronic. K nemu dostanete ľahko čitateľný manuál s inštrukciami, exkluzívnu brožúrku, pokročilé znižovanie váhy s AB Tronicom, dokonca batériu navyše a praktickú tašku. To všetko iba za 3290 korún. Neváhajte, zavolajte hneď a objednajte si ešte dnes svoj AB Tronic fitness systém. Prekvapila vás náhla a neznesiteľná bolesť kolien? Radi by ste ich mali ako nové? Teraz môžete bolesť utíšiť a vrátiť do svojej hry pôvodnú silu pomocou energetického kolenného pásu doktora Levina. Účinok energetického kolenného pásu, ktorý vyvinul doktor Jack Levin, bývalý riaditeľ ortopedickej kliniky pri Brookdaleskej nemocnici v New Yorku, potvrdzuje aj nedávna štúdia, v ktorej až 88% pacientov uvádza podstatné zníženie bolesti kolien. A ešte niečo. Podarujeme vám aj energetický pás doktora Levina na zápestia. Môžete si ich objednať prostredníctvom tejto mimoriadnej televíznej ponuky. Dostanete 2 energetické pásy doktora Levina na koleno a 1 energetický pás na zápestie. Zavolajte nám na telefónne číslo 02 534 14 770 a objednajte si sadu energetických pásov doktora Levina len za 1590 korún. Ak nebudete s výrobkom spokojní, môžete nám ho do 30 dní vrátiť. Koľko mastnoty a aké nechutné. Povedzte nie špinavým rúram na pečenie a nedopečenému alebo pripečenému jedlu. Predstavujeme vám novinku, fantastický oválny pekáč na pečenie v rúre. Pozrite sa, aké jednoduché je pripraviť chutné a zdravé jedlo a bez špinavej rúry. Fenomenálne. Neustále podlievanie jedla počas pečenia je zastaralé. Preč s ním. Pomôže vám nový oválny pekáč. Vďaka svojmu tvaru zadržiava všetku paru a tuk v nádobe, para cirkuluje a tuk odteká ku dnu. Tajomstvo oválneho pekáča spočíva vo zvláštne tvarovanej pokrievke, ktorá dokonale prilieha k spodnej časti pekáča. Preto je jedlo v oválnom pekáči rovnomerne nasiaknuté iba svojou vlastnou šťavou a tukom, ktorý ste pridali na začiatku. Jedlo pečené takýmto spôsobom je zdravé, chutné a udržiava si svoje pôvodné zložky a chuť pridaného korenia. A nie len to, je opečené rovnomerne, zhora aj zo spodu. Špeciálna mriežka na dne oválneho pekáča zabraňuje jedlu, aby nasieklo prebytočným tukom. Jedlo môžete z oválneho pekáča jednoducho vybrať pomocou mriežky. Šťavou, ktorá zostala na dne po skončení pečenia, môžete jedlo poliať, alebo sa šťava jednoducho vyleje. Vnútrajšok oválneho pekáča je vyrobený zo špeciálneho materiálu, ktorý zabraňuje jedlu, aby sa počas pečenia prilepilo k povrchu, takže čistenie je jednoduché či pod tečúcou vodou, alebo v umývačke riadu. A nie len to, aj vaša rúra na pečenie zostane čistá vďaka dômyselnému tvaru pokrievky. Oválny pekáč je mimoriadne užitočný pri príprave hydiny, mäsa, rýb, zeleniny, zemiakov a dokonca koláčov. Vyhnite sa mastnote v rúre na pečenie. Zavolajte na telefónne číslo 02 534 14 770 a objednajte si svoj vlastný oválny pekáč iba za 990 korún. Zdarma vám pribalíme aj brožúrku receptov. Jedzte zdravo a chutne. Neváhajte a zavolajte hneď. Kde skončilo pol tony Semtexu, ktorý pred rokmi zmizol zo slovenskej šuje, zisťuje Lenka Ďurkechová. Soňa Vrbiarová pátrala po nezvestných utopených ľuďoch, ktorí, zdá sa, nikomu nechýbajú. V reportáži Pala Rýpala uvidíte príbeh 17-ročného Miroslava, ktorý kvôli 500 korunám neváhal zavraždiť svojich mladších súrodencov. Pozrite si najsledovanejší televízny krimi magazín už tento piatok večer.
Vitajte v krajine medu, horských bylín a kryštálovej vody. Nadýchnite sa jej vône a dotknite sa jej krásy. Zatvorte oči a nechajte ju do seba plynúť v lahodných dúškoch. Temenovka. Tak chutí príroda. Seculus. Švajčiarska presnosť, overená časom. Jedinečné kultúrne a prírodné pamiatky zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO. Tieto klenoty predstavuje encyklopedická séria Poklady sveta z vydavateľstva IKAR. Otvorte knihu a obdivujte najkrajšie miesta našej planéty. Poklady sveta sa stanú pokladom vašej knižnice. Hľadajte v knihkupectvách a v Mediaklube.